Marcela Gacijová, Televízia JOJ. Už o pár dní sa na našich obrazovkách objaví nový seriál. U nás v televíznom zákulisí sa o ňom hovorí poriadne dlho a sami sme zvedaví, ako sa bude Slovanom dariť. Obsadenie je totiž mimoriadne lákavé. Tomáš Maštalier, Zuzana Fialová, Juraj Loj či Andy Hric. Ale zoznámite sa aj s ďalšími hereckými menami. Napríklad s našou dnešnou hostkou. Jana Kvantíková v Slovanoch hrá Ladu. Vítajte. Dobrý deň. A teraz rozmýšľam, komu dáme prednosť, či Lade alebo Jane, koho skôr prezradíme. Tak ak sa nenahneváte, dáme prednosť Slovanom. Povedzte nám niečo o Lade. Tak Lada je veľmi zaujímavá postava. Je to taká krehká žena, asi v podstate niečo podobné ako som ja. Ale má veľmi dôležitú úlohu, pretože je ženou veľmi uznávaného pána v dedine, ktorá sa volá Furnau, takže nie je to také úplne jednoduché. Takže vžiť sa vlastne do takejto postavy, ktorá... Ja ešte čosi prezradím. Jednak, že vašim hereckým partnerom je Maštalír, čiže ako veľká postava. A druhá vec, že sa to tam dosť točí okolo nemožnosti mať potomka. Áno, presne tak. A je to teda veľmi náročné pre mňa si predstaviť, keďže ja som ešte matkou nebola, ani som sa o počatie nesnažila zatiaľ. Takže je to taký zvláštny pocit pre mňa, že vlastne predstaviť si, ako veľmi niekto chce byť matkou a aké dôležité to je. Dobre, a teraz poďme k Jane. Priznám sa, nepoznáme vás akože úplne detailne, nepatríte medzi najznámejšie herečky, tak kde ste sa nám schovávali pred Slovanmi? Schovávala som sa viac menej na Slovensku alebo v Čechách. Natočila som zo pár nejakých filmov alebo seriálov. Ale mohli ste ma vidieť napríklad na obrazovkách už v nejakých susedských prípadoch a podobných veciach, ktoré som točila ešte počas školy. V Čechách ste začali celkom dobre, to boli dosť úspešní Špunti a to nebola akože úplne malá postava, Špunti na vode, to bola taká veselá komédia a vlastne to asi tak trošku odštartovalo väčšie veci. Dobre, k tým väčším veciam asi určite môžeme priradiť Šarlatána. To nie je také, že najväčšia postava, ale je to zase mega úspešný tohtoročný český film. Áno, no to je asi moja historicky najmenšia postava z najslávnejšieho, najznámejšieho projektu, aký som kedy robila. Dobre. Ako ste vy na tom? Ako sa dostávate k úlohám? Už ste v pozícii, že vás oslovia s konkrétnou ponukou, alebo stále, nezoberte vzlom, vymetáte konkurzy? Ako kedy väčšina času je vlastne konkurzová? Dobre, k Lade ste sa ako dostali? K Lade som sa normálne cez konkurs dostala. Ako, prezraďte nám, ktorý by sme mali záujem. Čiže ako to vyzerá na takom konkurze? Vy ste už vedeli, na ktorú postavu idete? Mali ste nejaké texty? Ako si vás vyberajú vlastne? Bolo to veľmi dávno, takže z takých matných spomínok iba vyberiem, že určite tam bol nejaký text na konkurs. A bolo to vlastne tesne pred môjim odchodom do Londýna, takže ja som tomu ani nedávala veľké šance, keďže som nemohla prísť druhýkrát. A to sa občas stáva, že vás zavolajú druhýkrát ešte. Tak to bolo také zvláštne. Ja som dlho čakala a aj to bolo celé také, že som už aj zabudla, že to idem robiť. Čiže do Londýna vám zavolali, že máte tú úlohu? To až keď som sa potom z Londýna vrátila, takže to bol naozaj veľký čas. Zaujímavé je, spomínate Londýn, máme tu Bratislavu, ale veľká časť toho seriálu sa nakrúcala na Ukrajine. To je opäť taká, že zvláštna skúsenosť. Áno, musím sa priznať, prvýkrát som bola na Ukrajine. Bolo to zaujímavé. Pre mňa je vždy také zaujímavé, že Ukrajina je bezprostredný sused a strašne málo vieme o umení, o filmoch vôbec, o kultúre na Ukrajine. No, vy ste na tom takisto, že poznáte všetky seriály z Argentíny, ale o Ukrajine neviete nič? Je to tak. Z Ukrajiny nepoznám nič umelecké asi. Hovorí sa, že tam veľmi dobré mená, že tak ako z našej strany to bolo výborne nakastované, že aj tí ukrajinskí herci na Ukrajine patria medzi uznávané a veľké mená. Asi áno, mne sa strašne páčila postava takého kňaza z našej dediny. On mi pripomínal Gandalfa celý čas. Ako ste komunikovali? Ako sa to nahrávalo? Ak hovoríme, že polovica Slováci, polovica ukrajinskí herci, myslím dokonca aj Čechov som videl, Marek Vašud je tam obsadený. Áno. Čiže ako sa nakrúcalo? Nakrúcalo sa každý vo svojej reči. Čiže ja som po slovensky hovorila a keď som mala v dialogu ukrajinského kolegu, tak ten rozprával v ukrajinčine. A to mi je prezrate, lebo ja by som to zvládol aspoň z toho, že ja patrím do generácie, keď sme sa ruštinu učili, tak ako teraz detská angličtinu, ale vy už asi nie ste ruštinárka. Nie, ale ľudia vedeli trochu po anglicky.
alebo rukami, nohami a aj sme mali nejakých prekladateľov, keby už náhodou vôbec sme nevedeli sa dorozumieť. Dalo sa to, ale bolo to zaujímavé. No ale uvidíme to predpokladám v slovenčine, že potom budú nadabovaní tí ukrajinskí herci. Áno. Vy ste mali slovenský scenár, oni ukrajinskí? Presne tak. Dobre, a kto šéfoval? Slovenský režisér, alebo viem, že aj tých režisérov je tam viac, pána Bebiaka poznáme všetci. Traje režiséri boli, takže vlastne dvaja slovenskí a jeden ukrajinský, takže v každom momente šéfoval niekto iný. Dobre. Čo bolo najdôležitejšie na tom nakrúcaní? Sú to veľké kostýmové veci, prostredie v prírode. Ako sa na to, ako sa nakrúca takéto niečo? No v prírode sa vždy nakrúca krásne, ale má to so sebou vždy nejaké ťažkosti, keďže je to exteriér, počasie, stále sa mení niečo, zima, teplo, takže to je náročné. Ale je to najkrajšie na tom celom. Ja nemám veľmi rada také tie ateliérové veci. Vnútri. Do akej miery ste boli ale otrokmi toho počasia? Boli aj také dni, keď ste proste nedali klapku, lebo sa nedalo? To sa mne konkrétne nestalo. Nie som si istá, že či za ten projekt sa to stalo niekomu. Ale mne nie. Dobre. Máte len vyslovene, že ženskú postavu. Muži, viem, že tam sa museli pripravať také bojovejšie scény. Vy dostanete aj nejakú zbraň do ruky v tomto seriáli? Jedenkrát áno. Áno, a je to dôležitá scéna? Je to dôležitá scéna a nepoviem vám. Áno, teraz by ste nám mali povedať, že je to dýka, ktorá ukončí život Maštalíra. Ja teda vôbec netuším, či je to tak. Asi nie. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Toto sú vždy také veci, že vy vlastne nesmiete pred tým uvedením veľa toho prezradiť. Hej, to je tak. Aj teraz vám ako režisér povedal, že vlastne nič nesmiete povedať. No tak ale však nechceme vám to pokaziť. Ale videli ste, pokiaľ viem, za kulisy ste mi hovorili, že už ste vy videli prvé dve časti, ano. Celé nastrihané, aký ste mali pocit, lebo to je vždy také, že herec niečo nakrúti po klapkách a potom to vidí. Hej, no. Tak my sme už aj zabudli, že čo sme točili, podľa mňa, lebo však to bolo v roku 2019, 2021 je teraz, takže už nejaký čas prešiel. A vlastne bolo to také prekvapivé. Bolo to o mnoho viac krvavé, ako som si predstavovala. A to je dobré alebo zle? To vlastne tiež uvidíme tak, na obrazovke. Keďže ja som krehká Jana a krehká Lada, pre mňa to bolo trošku moc, ale verím, že veľa divákom sa práve také niečo drsné môže páčiť. Veľmi pekne, ďakujem za návštevu v štúdiu. Tešíme sa, ešte pár dní vydržíme a potom prídu slova. Nevieme sa dočkať. Ďakujem za návštevu. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne.